Kedy je správny čas na vstup do politiky? Ja si myslím, že do politiky by mal ísť človek vtedy, keď jednak si myslí, že má čo dať a keď sa v ňom nazhromaždí toľko potreby spraviť niečo pre verejný záujem a pre štát, v ktorom žije, že už to proste nedokáže ďalej vydržať. Kedy je správny čas na odchod z politiky? Jednak vtedy, keď človek urobí príliš veľa chýb a svojou aktivitou už ťahá so sebou dole aj svojich kolegov a ľudí, s ktorými na začiatku sa snažil budovať niečo, čo malo jeho krajinu posunúť k lepšiemu, alebo vtedy, keď si myslí, že ciele, ktoré si na začiatku stanovil, už dosiahol. Čo si myslíte o projekte Uplatni sa? Podľa mňa je to výborný projekt a ja vítam všetky takéto projekty, ktoré sú takzvané zo spodu, pretože vidno, že samotní mladí ľudia robia niečo na to, aby sa jednak prostredie pre uplatnenie sa absolventov zlepšilo a jednak prichádzajú s konkrétnymi nápadmi a s konkrétnou praxou, ktorá má absolventom na Slovensku pomôcť. Najdivokejšia spomienka zo študentských čias? Viete, ono sa hovorí, že tie najdivokejšie spomienky sú presne tie, ktoré si z toho večera nepamätáte.